Keď pani Viktória vzala svoju dceru na autistickom spektre prvýkrát do kina, išlo podľa jej slov o veľmi náročnú situáciu, a to najmä preto, že sa nachádzali v neznámom prostredí. Postupne si však jej dcera na premietania zvykla. Pomáha jej pritom najmä to, že kino má svoj jasný režim. Aspoň moja dcera teda je tak nastavená, že ona vie presne, čo sa tam deje, vie presne, ako to tam funguje. Horšie sú také tie neočakávané veci. Deti na autistickom spektre môžu na nové a nepredvídateľné situácie reagovať rôzne. Klasické premietanie filmu v kine môže byť pritom jednou z nich. Reakciu v nich môžu totiž vyvolať aj bežné podnety, akými sú hluk, blikajúci obraz či prítomnosť ďalších divákov. Takéto reakcie môžu však viesť aj k nepochopeniu zo strany okolia. Upravené premietanie je preto podľa pani Viktórie jednou z mála príležitostí, kedy sa tieto deti môžu socializovať bez akýchkoľvek obmedzení. Oni majú fakt veľké problémy s tým, že nemôžu ísť na hociaké krúžky. Niekde sa vôbec nedá, napríklad tu v Nitre je to veľmi slabé, nedá sa ísť na tanečnú, nedá sa ísť, lebo všetci očakávajú, že tie deti budú mať nejaké výsledky a oni to chcú robiť len pre zábavu, oni to chcú robiť len preto, že niečo robia alebo že sú medzi inými. Autisti nedokážu napríklad sedieť hodinu na jednom mieste. Tu napríklad sa môžu postaviť, môžu si sadnúť na zem, môžu si láhnuť, môžu prejavovať svoje emócie. To, čo v bežnom kine nie je možné, pretože by boli vystavení v úvodzovkách obdivu. Takéto premietania sa uskutočnili v kinách po celom Slovensku. Projekcia filmu bola pritom upravená tak, aby rešpektovala potreby citlivejších divákov. Je znížená aj hlasitosť, aby to detičky vlastne nerušilo. Takisto aj prispôsobenie osvetlenia v sále podľa požiadaviek. Upravené premietania boli pripravené sieťou kín a občianskym združením Nevyautuj autistu pri príležitosti Svetového dňa povedomia o autizme, ktorý si každoročne pripomíname 2. apríla. Soňa Charvátová, televízia Nitrička.